Modlitby triciatnika plášťa svätého Jozefa, záverečná modlitba. Modlí sa v posledný 30. deň. Ó slávny patriarcha, svätý Jozef, ty, ktorého Boh vyvolil nad všetkých mužov, aby si bol pozemskou hlavou najsvätejšej z rodín, vrúcne ťa prosím, príjmi ma do záhybov svojho presvätého plášťa, aby si sa stal ochrancom a správcom mojej duše. Od tejto chvíle si ťa vyberám za svojho otca, ochrancu, poradcu, patróna a prosím ťa, aby som mohol vložiť do tvojho správcovstva aj svoje telo, dušu, všetko čím som, všetko čo vlastním, svoj život i svoju smrť. Pohľadni na mňa ako na jedno zo svojich detí. Ochraňuj ma od zradnosti mojich nepriateľov, viditeľných i neviditeľných. Pomáhaj mi v každej chvíli vo všetkých potrebách. Utešuj ma v horkostiach života, no najmä v hodinu smrti. Strať aspoň slovko za mňa u boského vykupiteľa, ktorého si bol hodný držať v náručí, i u preblahoslavenej Panny Márie, tvojej najčistejšej manželky. Vypros mi tie požehnania, ktoré ma môžu priviesť k spáse. Zahrň ma medzi tých, ktorí sú ti najdrahší, a ja sa vynasnažím byť hodným tvojho patronátu. Amen.